Dobre, takže teraz sa nachádzame pred hotelom Bellagio a vnútri je nejaká záhrada, takže na to sa teším, až to natočím. Potom sa pôjdeme pozrieť aj na fontánu. Takže vítam vás u dnešného vlogu. Dnešný vlog bude skôr taký nočný. Budeme chodiť po stripe, pozrieme si Bellagio, aj nejakú fontánu, čo tu je. A tak, takže vás vezmem so sebou. I took your weak dream and choked it out. Your bitch don't really got no ass. She just poked it out on the D-Lo. I'm saying you versus me, yo. To X, I beat the bars, the snakes, the rats, the cats, the dogs, the games, a trap, protect your heart. I'm waiting in line. Je to tu obrovské. Vyzerá to ako nejaká Disney rozprávka. Eiffelová väža, fejková. A boli sme v tom Bellagio hoteli, akože fakt pekné to tam bolo. Vzhľadom na to, že nemôžeme stihnúť všetko, takže budeme sa snažiť stihnúť toho čo najviac, takže tak. Niečo takéto by sme mohli mať v Zlíne. Sice už by som spal, ale mega dobré. Reštika Gordona Ramsayho. Akože dal by som si taký burger. Sice sme už boli v reštike, takže tu vám dám zábery. Bolo to super, dali sme si chobotnicu aj vlastne nejaké mäso, bola to korejská kuchyňa, fakt akože mega dobré. No, chcem vám dať story time. Keď som išiel za Vojtom taxíkom, tak taká žena z Thajska, čo ma viezla, tak mi rozprávala, ako nemám veriť nikomu, že ona nemá kamošov, že pozerá len YouTube videá a že Vegas je prehnité a že je to tu strašný bordel, veľa je tu akože nebezpečenstva, že nemám rozprávať s nikým cudzím. A je to akože veľká pravda a ako treba byť opatrný tu vo Vegas, no, takže v tom má pravdu a keď sem niekedy pôjdete, tak určite si na seba dávajte pozor. Chcem vám takto proste ukázať, ako vyzerá ten strip a zajtra večer by sme išli k tomu, k tej sfére, čo je tá polkula. Takže tak. Tam je vidno to logo, nevidím vôbec. Wow. Znova budova, tentokrát Dolce Gabbana a Gucci. Dajte mi vedieť, či bol niekto z vás niekedy v Las Vegas. Keď som sa pýtal v svojej komunite, tak tam boli nejakí, čo tu boli. Ale je to fakt nesmiešné. Ako čím viac dní som tu, tak tým viacej sa mi to páči. Ale ako nečakal som, že to bude také dobré, čakal som, že tu bude veľa špiny v Amerike. Čo akože aj je, ale ten vibe tu je úplne iný ako. Vyzerá to ako Disneyland. Ale ako ľúbi sa mi to. Je to teda hotel? Hej, je to hotel, si myslím. Akože boli tu aj lepšie, mne sa osobne asi najviac páčil ten Bellagio. Sú kreatívni, tí, čo to navrhujú, tieto hotely. A všetko, čo je vo Vegas, tak musí čo najviac svietiť, aby vám to vypálilo oči, aby to bolo také zaujímavé. Takže toto je záver dnešného vlogu. Zajtrajší bude lepší, toto bol skôr taký iba nočný vlog, takže ďakujem, že ste pozerali a ja sa na vás budem tešiť zajtra. Majte sa pekne, odoberajte a kebyže chcete mentoring, Discord dole v popise.